Je 16 hodín a to je čas na opčný výhľad, na to, čo sa deje na opčnom trhu. No a na začiatku môžem povedať, že nedieje sa toho veľa, ale viac po upozornení o tom, že veci, ktoré z toho hovoríme, sú rizikové. My sme ráno hovorili o tom, že za posledný týždeň sme videli obchodovanie do strany, ukázali sme si to, že po väčšine veľkých pohybov sme videli korekcie, jediné čo rastie sú akcie, avšak tu sa ideme venovať momentálne Forexu. No a na Forexe vidíme teda to, že ako náhle sa obchodujeme do strany, znamená to jednu jedinú vec, a to je pokles volatility. Takže volatilita poklesla na takmer všetkých menových pároch, čo sa týka troch mesiacov. Trošku odlišná situácia je práve na týždennej báze, tam máme viac rastov volatility, vidíme, že najvýraznejšie narastlo euro. Ešte pred nejakým časom, to znamená pred nejakým týždňom, dvomým, bola volatilita týždenná na eure okolo 8%, podobná ako na troch mesiacoch, avšak vidíme, že momentálne tá volatilita, ktorá je na euré rastie a samozrejme to spôsobené tým, že očakáva sa veľmi veľký pohyb vzhľadom k ECB a vzhľadom k dátam, ktoré máme z amerického trhu práce a povedzme ISM. Takže dôvod, prečo týždenná volatilita mierne rastla, je to, že sa očakávajú veľké veci z Ameriky, očakávajú sa hlavne z Európy, z ECB a uvidíme, čo s tým vo štvrtok Draghi spraví. V každom prípade toto odzrkadľuje situáciu rastu volatilita týždennej báze, avšak na mesačnej báze, a to je dôležité, volatilita klesa. No a klesa na všetkých menových pároch, ako na dolariene, tak na austrálskom dolári a tak aj na zlate, okrem eurošvajčiara, ktorý sa trošku začal rásť, ale vieme, že to je v podstate ojedinelý jazdec. Všetko ostatné klesá. No a ukazuje nám to jednu zásadnú vec, a to je to, že trh si myslí, že momentálne žiadny veľký výpredaj nehrozí. To znamená, ráno sme si ukazovali ten graf, kde sme mali risk on a risk off, momentálne sme niekde v strede toho pásma, skôr posledné pohyby nahrávajú tomu, že sme v risk on, ale v každom prípade ten negatívny sentiment, ktorý sme videli pred pár týždňami, naznačuje to, že momentálne je za nami a obchodníci vidia situáciu ako relatívne stabilnú, takže preto pokles volatility. No a poďme sa pozrieť na tie najzaujímavejšie veci, ktoré tu momentálne máme, pretože máme tu okrem volatility aj risk reversal. Risk reversal nám v podstate hovorí to, že momentálne vidíme pokles na risk reversal na dolariene a na eurojene, to znamená na veciach, ktoré sa týkajú japonského jenu, čo naznačuje to, že sa zdá, že obchodníci začínajú upúšťať od tých svojich veľkých plánov, boli to samozrejme moje plány o tom, že by sme mohli vidieť prejazdenie stovky a vyššie úrovne, ale stabilné obchodovanie na japonských dlhopisoch naznačuje to, že zatiaľ sa takého niečoho pravdepodobne nedočkáme. Takže risk reversal rastie v prospech put opcií. Ten veľký nárast, ktorý bol v prospech call opcií na dolariene, tak je za nami. Znamená to skutočne to, že obchodníci začnú preferovať put opcie, teda pokles pred rastom. V podstate to môže zaobrať niečo takého, že momentálne situácia na dolarine je stabilná. Čo sa týka eurodolára, tam nemáme žiadne výraznejšie úrovne, ani podobne na britskej libre. Čo však platí je, že obchodníci vidia skôr potenciál na to, že uvidíme pokles eurodolára. Stále sme jednoducho na eurodoláre naladení na negatívne, to znamená na pokles ako na rast. Poďme si ukázať tri základné veci, ktoré sme tu videli, no a to bude zlato. Začneme zlatom, kde vlastne vidíme to, že modrá línia je línia risk reversal na zlato, žltá línia je cena zlata. Vidíme tak, že v podstate po tom veľkom prepade, ako zlato prepadlo z úrovni asi 1550, o 250 bodov nižšie, videli sme samozrejme veľký pohyb na risk reversal, to znamená, že obchodníci výrazne preferovali put opcie pred call opciami až o 3,5 bodu. Však situácia ostávala pomerne stabilná dosť dlho, vidíme, že 10 dní sa obchodovalo trh na úrovniach po tom veľkom prepade, to znamená, že opční obchodníci boli veľmi opatrní s tým, aby nakupovali zlato. Však to, čo tu vidíme, je, že zlato napriek tomu výraznejšie rástlo. A opäť potvrdzuje to naša téza, ktorú sme mali o tom, že zlato je momentálne ťahané hlavne fyzickými nákupmi a na opčnom trhu sa
to príliš neprejavovalo, pretože videli sme divergenciu, cena zlata rástla, opcie neukazovali na to, že je nejaký veľký záujem o zlato, a že jednoducho potom po 10 dňoch, keď sme videli, že fyzický dopyt tlačí zlato hore, keď sme videli prudké odštartovanie rastu risk reverse až na tie úrovne, ktoré sú momentálne rovnovážne, okolo úrovne 2, čo podľa mňa ukazuje to, že veľká časť obchodníkov sa opäť vrátila k tomu, že zlato je momentálne stabilnejšie a môže sa obchod dostrániť. To znamená, že krátke pozície, ktoré sme mali na zlate, boli likvidované, aspoň sa týka možnosti ďalšieho poklesu zlata. Avšak to, čo teraz vidíme, je to, že opäť smerujeme trochu nižšie, spod nesmeruje nižšie, spod je stabilný, čo naznačuje to, že by zlato mohlo vidieť nejakú korekciu. Možno Tomáš spomínal dnes o tom, že by mohli vidieť korekciu pod 1450 práve po FOMC, takže uvidíme zajtra, či bude to mať efekt na zlato alebo nie, ale opčný trh ukazuje to, že jednoducho zlato momentálne má potenciál poklesu možno o 50 bodov. Situácia je však odlišná na austrálskom dolári, kde vlastne vidíme to, že spod sa hýbe v súlade s risk reversalom, jednoducho biely je risk reversal, žltý je spod, a vidíme to, že momentálne austrálsky dolár už nie je tak výrazne, nie sú nakupované jeho put opcie, obchodníci až tak výrazne sa neobávajú ďalšieho prepadu austrálskeho dolára. Vidíme to, že mali sme tu risk reversal niekde okolo úrovne minus 2, momentálne je ten risk reversal okolo úrovne minus 1,7, to znamená, nejaké to zlepšenie tam je, ale stále jednoducho sú tam obavy o ďalšie oslabenie austrálskeho dolára a jeho ďalší pokles, takže už nie sú také silné, ako boli, ale stále tam sú prítomné. No a tam, kde podľa mňa je situácia veľmi, veľmi zaujímavá, to je situácia na dolár-jene, kde vidíme žltým dolár-jen a bielým vidíme risk reversal na dolár-jen, ktorý nám ukazuje to, že obchodníci, opční obchodníci skôr preferujú ďalší pokles dolár-jenu, pretože videli sme tu, že napriek tomu, že dolár-jen tak prudko rástol, tak risk reversal zaostával za rastom dolár-jenu. No a to ukazovalo to, že úroveň 100 bude pravdepodobne nedosiahnutelná v krátkom časovom horizonte. Potom prišlo k veľkému vyprdaju na dolár-jene, ale vidíme opäť, že opční obchodníci mali situáciu pod kontrolou a ten pokles, ktorý bol, využili na nákup, až kým sa nevideli opäť ďalší rast dolár-jenu k úrovni 100, ale ani tento tlak nevydržal a videli sme simultánny pokles ako dolár-jenu, tak aj opcií. Takže čo je tu podľa mňa dôležité, je to, že opcie momentálne naznačujú to, že sú oveľa nižšie, ako boli predtým, to znamená, predtým bol risk reversal okolo úrovne 1, momentálne sme už iba okolo 0,3, pričom spot nezaznamenal taký veľký pokles. Podľa mňa to ukazuje to, že opční obchodníci naznačujú, že vidia dolárie nižšie a preto môžeme vidieť pokles možno z úrovne 98, niekde k úrovni 96. Takže to by nás mohlo postretnúť už v najbližších dňoch s tým, ako prichádza FOMC, ako prichádza ADP, ISM alebo NFP. Takže budeme rozhodne na čo pozerať. Toľko z krátkeho opčného výhľadu na tom, čo sa deje na trhu. No a viac na dennej báze vám prinesieme zajtra. Ďakujem zatiaľ za pozornosť. Opäť budeme mať zhrnutie dnešného dňa.